sme vykonali deratizáciu sídla Smeru na Sumračnej. A je príznačné, že sme to museli robiť za asistencie polície, pretože polícia je evidentne pripravená pomáhať a chrániť vedúcich predstaviteľov strany a vlády. A chovali sa ku nám slušne, ale skontrolovali nám občianske preukazy. A pýtali sme sa, či páchame nejaký trestný čin alebo priestupok tým, že deratizujeme Smer. A nedostali sme žiadnu odpoveď. Napriek tomu nás odháňali od budovy s absurdným zdôvodnením, že verejný priestor, čiže komunikáciu, ktorá sa nachádza pri budove Smeru, je prenajatý priestor a že to patrí Smeru, že je to súkromné vlastníctvo. No bohužiaľ, je to veľmi symbolické, že Smer si takýmto spôsobom privatizuje verejný priestor, verejné prostriedky a robí to veľmi divným spôsobom, preto tá deratizácia je úplne na mieste. Táto deratizácia pred sídlom strany Smer, myslím si, že patrí do toho leitmotivu celej našej túry a celej našej kampane, a to je pripomínanie všetkých korupčných škandálov. A nie je to iba čisto názorový spor. Nie je to čisto iba názorový spor. Tá strana nám nevadí kvôli tomu, že by bola ľavicová, že my sme pravičiari. Ale myslím si, že niektoré z tých kauz by sa nediali, ak by nebola pri moci strana Smer. Takisto ako by sa nestalo to, čo sme tu videli dnes v súvislosti s nadprácou polície.